Je pád dvojček konšpiráciou? Konšpiračné teorie vyrábajú vlády. Čo bolo skutočnou príčinou pádu Štefánikovho lietadla? Ľudia hľadajú pravdu. To je nezmysel. Kto v skutočnosti riadi svet? Ten svet pro nás zůstává tajemstvím. Téma konšpirácií v novej diskusnej relácii RTVS s Michalom Havranom a jeho hostiami. Večera s Havranom. Ústa plné výnimočných tém. Na dvojke.